Toto je jeden z najslavnejších internetových škandálov v hernom svete. Marvel's Spider-Man 2018. Bol nový oblek s bielým pavúkom na hrudi a biela farba bola z karbonu, ktorá slúžila ako brnenie. Taktiež pridali novú mechaniku rýchleho pohybu. Je to mechanika hojdania na sieti, na pavučine, takzvané web swing. Je založená na fyzike, ale s takým malým asistentom, aby sa hráč nikdy nezastavil. Túto mechaniku kodovali vyše 2 rokov. Puddlegate. Scéna v prístave bola uchvatne dokonale graficky spracovaná, bola plná veľkých kaluží s realistickými odrazmi. Keď hra konečne vyšla, fanúšikovia si všimli, že kaluže v tomto prístave sú menšie a majú menej odrazov. Kamo, kto toto rieši? Kaluž z traileru vyzerala takto a kaluž po vydaní hry vyzerala takto. Vývojári sami potvrdili, že nešlo o downgrade, ale rozhodnutie umeleckého charakteru a optimalizácia výkonu. To znamená, že boli zmenené textúry a svetlo. To, že ľudia riešia mláku a kalúž, si berem osobne.